Čaute, tu je Gogo a vítam vás pri novom videu. Ale nie, kámo, ešte raz. Čaute, moje meno je Erik. Čaute, moje meno je Erik. Čaute, moje meno je Erik. Ako viete, natáčam fitness videa a dneska si ideme spraviť videjko na také úžasné tielko. Pozrite, ako fajnovo vyzerá. Je nejaký edit, že lusknem prstom ešte raz. 3, 2, č. Ono to fajnovo vyzerá. Dobre, dneska si spravíme na toto super tielko vlog. A uvidíme, ako sa nám bude dariť vo fitku. Čiže vidíme sa vo fitku. Chápete, toto je presne také isté, že kamož vám povie, že áno, prestal som s kofeínom a potom vytiahne tento banger, že som na detoxe 2 týždne a pozrite, čo používa každý deň, čo ti dáva. Proste chápete, ľudia povedia, že sú na detoxe, ale potom v inej galaxii vytiahne takéto etikety, ale to nie je o etiketách. Proste ten produkt je ešte lepší, ako vyzerá. A dneska si ho ideme dať. Bol som proste, že som povedal, že ideme do fitka, ale pôjdeme za chvíľu do fitka. Bohužiaľ, vždy ma napadne niečo iné a poviem to, ale musím ísť do fitka za chvíľu. Záber. Ideme si dať našu dennú suplementáciu. Keďže sme na kofeínovom detoxe, dáme si Neuroflow. Čo si dáva? Wow, banger. Kameraman riadny. O tejto veci ľudia môžu len snívať. Reálne, lebo už to nikdy v živote nekúpia. Druhá suplementácia. A keďže nie som žena, musím si dať aj Valium, že dáme si aj Valium dneska. No. Je to pravda, že si nikdy nesvičil lítka? Nie, ja ich teraz idem práve cvičiť. Ja poď za ním. A hlavne, kto utek? Ako si pýta. Bak zajebal, ako na základku. Som ma dojebal až do piče, dám ťa do výky.
essence, depressing presence. My main goal in death is to blow up heaven. Don't get the message, can't teach the lesson. Just a feeling that you get when you hang with peasants. Riding down Crescent, my weapon is up so sharp and ready. Ward of the 7th, the legend is that you won't see 20. Me and Lil Uzi, full of cruelty, just a product of the times. The fucking highly almighty, the G, the 5, the 9. Čiže prišiel som s mojím otcom, otec optimálnosti, výskumník najväčší v Európe a môžem ho poprosiť o jeden pozing? Aký pozing? Dáme 30? 30? Ešte som ho necvičil. No dobre. BMW Production. Hypocrites just turn it to a cold whore. Kate Moss fame, and my bitches need their own tour. She jealous of the fiends, like why you always on the phone for? Been about bands and he called me the strangest. Getting peas ain't ready to talk. Little man's been a wrong name for the kid. He the biggest three man, is incredible hope. Purple runs, man's getting in bulk. All of my haters getting them so. Bad bitch when they... Presné tielko, praviť videjko, presné tielko. Lidka, pozri. Kámo, nikde. Cvičím v kuse a nič, lidka nikde. Nikde. Stehno je, ok, ale lidko. Lepšie po tréninku. Vyhoniť si. Vyhoniť si, to je prvá vec, ale druhá vec.
dezinfikovať sa, čiže umiejte si ruky, aby ste boli čistí, pekne s mydlom, byť ako všade treba. A to robím iba vo fitku, doma to nerobím. Doma to nerobte, len vo fitku, áno, presne. Doma mi nejde voda. Následne tvár trošku. Dáte sem takto, vlasy si napravíte, aby bola lepšia konzistencia, hoci ako vám vlastne nevadí. A na konci spravíte posing. A môžeme ísť domov. Pohoda mi? Úplná pohoda. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. But you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. Poď, sem, poď. No tak to je. Čau. Mare mokrý je. No. Dáš mi lapku. Lapku. Lapku daj. Lapku. Tak druhá ruka lapku. Tak, teší ma. Ináč, vôbec som nečakal, že bude pršať. Úplne som celý zmokol. Ešte to je otcové auto. Pekne to. To je moje. Čo ti dáva banger. Proste úplne z ničoho krásny deň všetko a zrazu bam, prší iba, prší. Ja až takto som utekal z fitka, aby som nezmokol. A musím aj teraz, aby som nezmokol. Dobre. Čo pozeráš? Medveď. Ako medveďa. Ako sa volá? Neviem. Nevieš, ako sa volá? Ako? Ovečka show, nie? Áno. Páči sa ti? Možno. Možno? Hej. Rád to pozeráš? Ešte raz. Bam, čaute, tu je Erik, ale nesradujem, čiže idem hodnotiť, čo sme robili. Boli sme cvičiť, cvičenie bolo že 10 z 10. Prečo? Lebo sme spravili naozaj dobré zábery, čo sa veľmi teším. A ďalej stretol som tam Aureliusa. Ja som reálne nevedel, že on pochádza z Rimavskej Soboty. Tam všetky legendy žijú, že Jaro, Beník a Aurelius, aj Čurbez je tam niekde nedaleko vraj. No a čo ideme teraz robiť? Ideme jesť. Čo budem jesť? Je toto, neviem čo to je, kuracie mäso, nejaká omáčka syrová a cestoviny. Do toho zero kola. Toto je že moja izba. Poriadok. To je veľmi pekné. Bam. Tu mám že lightning, reálne. Ja čo moja, že každodenná suplementácia omega. Omega. Mega strong, hej. Dáte si jednu tabletku takto.
dáte si, že jednu tabletku, len jednu. K tomu vodu. Proste rozmýšľal som, ako mám ukončiť video a vôbec ma nenapadlo ako, tak som sa rozhodol, že vlastne, keď niečo budem robiť, tak natočím niečo. A vlastne teraz som v Bratislave, som na prechádzke a to video by som tým chcel ukončiť, že snažil som sa veľmi na ňom robiť, že proste niekto je vtipné a som sa zamerial na takú estetiku z roku 2016 a neviem, či som to vravel, ale chystám sa teraz minúť okolo 2000 € na statív, tyč s umelou inteligenciou, mikrofón konečne, pozor. K tomu ešte nový iPhone 17 Pro Max. Asi čierny si kúpim, uvidím na mieste, aký sa rozhodnem, ale chcem robiť strašne banger content, hej. A teraz taká super otázka. Čo ten debil robí o 2:00 vonku? Alebo koľko je hodín teraz? Bude 1 hodina, sorry, nie sú 2 hodiny. Čo môžem robiť vonku? Proste prišlo mi zle od pretréningovky, tak som proste ležal, spal som, jedol som a blablabla. A potrebujem kroky. Keďže potrebujem kroky, musím si dať prechádzku. A keď som cez deň nemohol, musím bohužiaľ kráčať teraz. A prečo by ľudia mali robiť kardio nejaké, alebo aby mali chôdzu? Lebo proste je to zdravé. Neviem povedať proste nejaké špecifické zdroje, že prečo, že on im zlepšuje ti to o 5% regeneráciu, aktívna regenerácia a blablabla. Proste robte kardio, cvičte tvrdo, jedzte zdravo. 3 veci, ktoré musíte dodržať, aby ste vedeli progresovať. Môj názor. Ešte by som chcel dodať, že motivácia je veľmi silný nástroj, ale ešte silnejší nástroj je disciplína. Čiže ľudia, čo majú disciplínu, vždy prebijú ľudí, čo majú motiváciu. Lebo predstavte si takú krivku, takto ide motivácia, hej, je to hore, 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 ale môže ísť veľmi rýchlo dole. A zase hore a dole. Ale disciplína je taká rovná krivka, ktorú si stále udržiavate a ste v jednej rovine. Môže vás to baviť a môžete byť zároveň disciplinovaní, to nehovorím. A je to veľmi super vec.